Ale že čo sa okolo toho robí? No tak má Milenku, nie? No a prečo a čo? Nie? No, a takú, no. Takú peknú. No, a má na to ľudské právo? No, presne, je to ľudské a má na to právo. A to boli diskusie, v novinách sa vyjadrovali politici, či politik má, nemá, na internete stále okolo toho. Ale môže a, mať, no, no Lenačka, nech je pekná, taká no, ako Lejla. To, nech, to keď som mal takú škratu, nepoviem. Čo. Už to musím dokončiť, ale je to presne o tom, že taká nejaká pani na tom internete sa veľmi rozčulovala a tvrdila, že politik by mal byť teda príkladom pre obyčajných ľudí, to je zaujímavé, že pre obyčajných ľudí aj v tejto veci, aj v súkromí, no že by mal byť príklad, nejaký... Príklad ako, že nemáte Milenku. Že by mal príklad byť... je, že máte Milenku. Áno, Milenku, no a taký pán jej odpísal a to sa mi páčilo. Ja obyčajný človek to beriem takto. Najúšte v Česku, veď tam to je súčasť politickej kultúry, že každý, kto je v politike, má Milenku. Havel, Klaus, Paroubek, Topolánek, Rád, Bursi a kto ďal... nemá, musí spreč. Nech sa nehrábe do politiky. Alebo ktorý politik nemá Milenku, tak musí mať aspoň Milenca. To by bola aj dobrá predvolebná pieseň. Kera nemá frajer, ale Kera nemá frajer. Ten nech do nej skočí. Ale... Nie, ja to zakončím tú tému tak, ako takedy Stano Radič hovoril, že treba to teda tak nejako uzavrieť. Ako zaspievam si hymnu? Alebo... Aj to príde, budeme aj hymnu spievať. Ale muži sa zastávali 90% z toho, čo som čítala, ako Kocaba, čo je logické. A jeden tej žene nasrdenej napísal presne, čo ste hovorili, tak ale pekne. Kocab je minister pre ľudské práva. Je teda na mieste, aby mal aj on právo na ľudský omyl. Nie. Najmä taký pekný ako Lejla. Áno. Lejla je taká šarmantná, že by som to ani nepovažoval za omyl.